Máš veľmi pekné vlasy, môžem sa spýtať, ako sa o nich staráš? No najprv si dám šampón, potom si dám kondicionér na to, mám aj masku a mám aj také hociaké sérumy a používam aj tie prírodné šampóny. To mi veľmi pomohlo, lebo ja som mala strašne zničené vlasy a také suché. Proste sa mi to nehodilo a som išla na tú prírodnú kozmetiku, alebo tie prírodné šampóny úplne mi pomohli. Už ich mám také hebké, pekné. Takže to znamená, že si mala niekedy aj poškodené vlasy? Áno, ja som mala veľmi poškodené vlasy. Ja som ich vlastne mala také červené, ale potom som mala také akože odrasty k tomu, furt mi to bolo také masné, také strašne poškodené. Tak vlastne preto som začala používať tú prírodnú kozmetiku. Keď používaš prírodnú kozmetiku, poznáš aj značku Biofy? No hej, počula som o nej, ale ešte som ju neskúšala. Tak keďže si nám teda povedala príbeh o tvojich vlasoch, tak tu máš šampón Biofy, ktorý môžeš vyskúšať a môžeš nám napísať tvoju recenziu. Máš veľmi pekné vlasy, môžem sa spýtať, ako sa o nich staráš? No najprv si dám